Bezlepkové, zdravé a chutné. To sú naše palacinky. Dnes si pripravíme jednoduché, zdravé palacinky z pohánkovej múky, ktoré sú prirodzene bezlepkové, lebo pohánka neobsahuje žiaden lepok. Tak poďme rovno na to. Postup je veľmi jednoduchý, stačí všetko zmiešať dokopy. Takže hrnček pohánkovej múky, cukor, vanilkový cukor, soľ a soda bikarbóna. Teraz všetko spolu dobre premiešame. K suchým ingredienciám pridáme mlieko a neustále miešame. Nakoniec si do cesta pridáme aj vajíčko. Cesto premiešame dostatočne, aby neboli žiadne hrudky. Cesto máme oddychnuté a môžeme ísť robiť palacinky. Tak my už máme palacinky hotové a teraz prichádza tá najlepšia časť, plnenie palaciniek. Môžete si vybrať džem, nutellu, ovocie alebo tvaroh, to je samozrejme na vás. Ak ťa zaujíma celý recept, nájdeš ho v článku, ktorý je dole v popise alebo v bio. A pre viac obsahu nám nezabudni dať follow.